To keby ste vy vedeli, čo ja som porobil s tradičnými jedlami, ktoré určite poznáte, tak také vegánske brinzové halušky, respektíve nebrinzové, aby som upresnil, by vás trápili možno o čosi menej. Praženica po vegánsky. Áno, bez vajec. Vianočný nekapor. Chili con tofu, chili sin carne, vy poznáte chili con carne. To je s mesom, naše je buď z tofu, alebo bez mesa. Netreska. Není tam treska. Fazulová s údeným paprikom. Udená paprika je úplne bežná vec, ale nepozná to každý. Vegánska nekačica. Není tam kačica. V období hodov si ju často robívame s dusenou kapustou a občas aj s lokšami. Masný a za ušami. Vianočná alebo silvestrovská či novoročná kapustnica. Zveganizovať kapustnicu nebol vôbec žiadny problém, pretože je z kapusty. A čo taká majonéza bez vajec? Netvaroh a netvarohové dezerty a koláče, zákusky, alebo netvarohové parené buchty na slano s pažitkou. Parížský šalát, nevajíčkový šalát alebo nevajíčková natierka. Nie sú tam vajíčka, je to bez vajec. Cottage cheese, v rastlinnej verzii samozrejme. To je taký netvaroh na slano. Všetky tieto jedlá som mal rád predtým, ako som sa stal vegánom. Vďaka tomu, že som vymenil zo pár ingrediencií, teda dosť kľúčových, si ich môžem v pozmenenej podobe naďalej vychutnávať aj ako vegán. Prečo teda veganizujem recepty? Pretože milujem tie jedlá a nechcem podporovať utrpenie zvierat. A o tom to je. Jedzte zvieratá.